Používajte brusný kotúč bez obsahu železa a síry, ktorý je určený špeciálne na nerezovú oceľ. Brúsením ocele kontaminuje brusný kotúč nerezovú oceľ prvkami železa, chrómu, síry a podobne. Nerezová oceľ brúsená týmto kotúčom by mohla hrdzavieť. Používajte špeciálne upínacie čeľuste z plastu alebo hliníka. Chránia obrobok pred znečistením oceľovými zverákmi a pred otlačkami. Už otáčky nad 10 000 otáčí minúty môžu mať negatívny vplyv na nerezovú oceľ. Preto znížte otáčky na 7000 otáčíb za minútu. Zabrínite tým prílišnému zahrievaniu. Použite brúsny kotúč vhodný pre daný materiál, ktorý nie je kontaminovaný, a nastavte uhlovú brúsku na 7000 otáčíb minútu. Obrobok upnite pomocou plastových upínacích čelustí. Takto môžete napríklad brúsiť skosenie. Vďaka za lajkovanie a zdieľanie. Predplaťte si náš kanál, aby ste nezmeškali ďalšie videá.